Ahojte, čaute, zdravím. Ja klepol som si do sluchadiel. Ahojte, čaute, zdravím vás, ja som Rino a vy teraz pri ďalšej časti, viete čoho? Áno, predsa RCTčka, kto sa teší, nech zdvihne ruky hore. Tak ako ja, neviem prečo ich dvíham, keď ja tak ma nikto nevidí. OK, dobre, takto. Povedal by som najprv pár info na úvod, predtým než začneme hrať. A toto, že aby som uvedol na pravú mieru to, že túto hru mi vlastne poradil spolužiak Peťo, týmto ho pozdravujem. Ahoj Peťo. Ahoj, kývam ti. Tak aby si videl, že ti kývam. No a takže bol to jeho nápad, aby sme si túto hru začali točiť, takže ja mu ďakujem týmto, pretože táto hra má celkom dobrý úspech. Takže ešte raz ďakujem, Peťo. No a ideme ďalej. Pokazil sa mi mobil, ktorý som mal aj tak požičaný, takže pokazil som kamarátov mobil. Nie, ja som ho pokazil, on sa pokazil sám, tam sa nejaká softwarová chyba stala, neviem čo. Takže oznamujem to, že Airvlogy nebudú zatiaľ, lebo nemám ich čím točiť, keďže Airvlogy som natáčal tým mobilom. No a ešte odkladá sa tá hororovka, pretože som chcel natočiť aj facecam a to som chcel natáčať mobilom, lebo kameru nemám ani foťák, takže tak, teraz sa nemám ani čo natočiť a bez facecamu hororovka není ono. Dreveňa jesen, okej, okay, dreveňa. No, takže musíte si počkať na hororovku, aby bol tam aj facecam, pretože viete ako no, musíte vidieť ako sa tvárim, keď hrám, nie? Ale hororovku samozrejme. No, ideme ďalej. Teraz to je asi tak všetko, čo som chcel povedať. Aj tak polku veci som určite zabudol. No a tak pri pohľade na tento trávnik by sme si mohli dneska postaviť nejaké golfové ihrisko. Bo to sa vážne tak podobá na to ihrisko. Nie. A túto trávu si prefarbíme, pretože je hrozná. No hneď je to lepšie. Ešte sem pridáme trošku. Tak. Dobre, ešte tu je kusok. Teraz je to zase moc, také sa jedne, dobre. Dobre, no a ja dúfam, že sa golfové ihrisko postaviť bude dať. Aj tu je nejaká, ach, vás tu je ako, ako smetí vás tu je. Ale ja som chcel, zase mám niečo v chrku ako v minulom dieli, to bolo. Kde to bolo? Toto není ono. To určite nie, toto tiež nie. Toto bude niekde tu. Nie. Nie, teraz to budem zase pol hodinu hľadať tu. Budem to tu pol hodinu hľadať. Á, tu je, ale to není Crazy Golf, to je také trápne. Ach, to je trápne, to je trápne. Ach, no počkaj, je to ono. Ale áno. Minigolf. Postavme si minigolf. Áno, áno, áno. Tak. A ideme. Vidíte? Tu je červené, takže tu sa budú kupovať lístky. A ako náhle už je čierne, tak už tí ľudia tam môžu hrať. Takže ideme to takto. Postavíme si schody hore. Pretože prvá jamka. Jamka číslo 1 bude v... Ne, to je dobrá blbosť. Čo som postavil? Tak. Takto. A pôjde sa sem na prvú jamku. Na prvú jamku sa pôjde sem. Tak, prvú jamku odohrajú, pôjdu ďalej, ale to je dobre trápne golfové ihrisko, to by malo byť skôr akože, dobre, keď to tak vývojári spravili takých vec, nejdem sa do nich starať. Druhá jamka bude hneď za tým, úplne crazy, no ideme ďalej, to hneď musíme to otočiť, pretože to teraz pôjde zase hore, tí čo sa boja výšok na toto golfové ihrisko nesmú ísť. Akože môžu, ale nie, neručím za to, že čo sa mi stane. Je mlín, ale ten je pekný, čierno, oný, červený. Nenapadla ma rýchlo farba. Neďme ďalej, a ten je fakt podarený, krásny. Krásny. A, wow, to sú kopce, to je úplne superové. No a pomaličky. Iba fakt, to sme dobrú blbosť spravili, že to je takto vo vzduchu. No nič, ideme to zrušiť. Vo vzduchu to je dobrá blbosť, lebo teraz ma napadlo, že ja tam chcem dať ten trávnik. Taký ten golfový, alebo futbalový, to je fuk, to je fuč. Fučo. Ty si taký fučo. No, približíme si to trošku. Tak.
Ideme na druhú jamku. Nesmú chýbať ani tretia jamka. No tak to hneď lepšie vyzerá, keď to není vo vzduchu. Alebo nie. Hneď to začneme otáčať. Pretože... do bez otáčania to by nešlo proste. To musí byť. Tak to dáme sem. Neviem, aká je piatá jamka veľká. Toto je veľmi pekné. Áno, toto je krásne. To mi podarilo. A... no, to nám dobre vyšlo. To je dobré. Mne by sa ešte celkom páčilo, keby som to nezakončil hneď tu. Ale zakončil by som to takto tu. Nie, čo robíš? Joj, rovno máš ísť. Tak. No a dáme sem ešte jednu jamku. Takúto. Takúto zakončovacú rovnú. No. Tak. No, veľmi pekne, veľmi krásne. Čo zase krivé ruky? Čo majú? Problém nejaký zase krivé ruky. No, dobre. No. A pokazili sa? Máme tu pokazenú tráť, a rýchlo, bezdomovci útočia, poďme na nich, krivé ruky zhrdzaveli. Zastaviť, rýchlo, oprav to. O, choď to opraviť. A už ideš asi, čo? Vidíte, ako sa nám to pekne prelepilo páskami? Úplne, to je luxusné. A lepiacimi páskami, izolačnými, všetkými. No, choď tam hodiť troška sekundového lepidla, vteržinového lepidla pre Čechov. Ak som to správne povedal, dúfam, že áno. Pretože moja čeština dosahuje level 2. Ale v mínuse. Takže tak. Dobre. Privedieme si sem chodníček. A mne sa Nie. Dobre. A takto. Bude to presne tak, ako som povedal. Počkajte chvíľu. Čo zas? No, dobre, už je opravená. Červená. A som hodíme čiarnu. Čo? Nie. To musí byť ten mlyn. A pozrite na ten mlyn. Ideme sa pozrieť takto. Žltý mlyn, áno, máme žltý mlyn a dáme sem červenú. Fuj, to je špatné. To nie je, to sem dáme bielu. Nie, tak hnedú. Áno, to je krásne, jej. Ale vyzerá to dobre. Ja si myslím, že to vyzerá úplne tak fajne. Je to dobré. A toto. Tento plot dáme hnedý. Neviem si sa, čo to je. Alebo nie. To je jedno. Vlastne to. Bude to tak, ako to spravím. A nastavíme to na 10 minút, aby to kontrolovali. Kontrolovali to. Budú to kontrolovať. A my sem samozrejme musíme priviesť. Nie takúto. Takúto sem dať čo dám. Toto už tam je. Ja tam chcem dať toto. No, tak sa vieš, čo grúbs. Joj, čo robíš? No, ale ja tam chcem dať chodník, takže bez nejakých čo. Dobre, ďakujem pekne, že sú opravené. A dáme tam drevo. Áno, bude to krásne. Ale kde bude chodník? Asi tak približne. Chodník bude približne na druhej galaxii. Na mliečnej dráhe. Budú cez mliečnú dráhu pôjdu. A tak, presne tak. Tak to nejako bude. No, cez mliečnú dráhu. To každý chodí cez mliečnú dráhu. To je istá vec, toto. Nie toto, toto som si chcel kliknúť. Určite aj vychodíte cez mliečnú dráhu a ak nie, tak to určite skúste. Je to fakt superové. Nič lepšie ako chodiť cez mliečnú dráhu som zatiaľ nezažil. To cez, každé ráno cez mliečnú dráhu chodím a odstraňujem stromy. No, tak. Pridáme sem tento žl... Ach, to je úplne... Poznáte ten pocit, keď sa vám pri práci vymení chodník? Ani. Dobre, ale základná vec, ktorú sem treba dať, je, viete presne čo? Čo dotvára? To je také malé, to je ozaj minigolf. To je ozaj. Ale ja som chcel vymeniť farbu toho. Tohto, pozrite sa. Aký je rozdiel medzi týmto a medzi týmto? Že jedno je krajšie a druhé nie. Ale nie, no tak, aha. Ale pozrite sa, vidíte také tie nerovnomernosti?
Tak, to musíme všetko pekne doladiť do... Ja som taký perfekcionista. Ak neviete, čo je perfekcionista, tak Google existuje, takže... Tak by som to vysvetľoval. Dlho by som to vysvetľoval, takže... No. Takto dokončím. Opasem hodím, nestíhaš čo, lopata nestíhal, nestíha, lopata nestíha. Lopata nám nestíha, no. A sem hodím tiež dve. Zase lopatka nestíha. Taká pomalá, mali by sme si enchantnúť lopatu. Kto nehrá Minecraft, tak nevie, o čo ide. Neviete, o čo ide? Nevadí. Zase google.sk.com.cz. One, skúste si, ale nie. Neviem, čo som chcel povedať. Piráti idú preč. A dáme sem, aké stromy sem dáme? Aké by sa sem hodili stromy? Ihličnaté určite. Jednoznačne. Ale nie. Nejaký rákosník. Ale nie, takéto stromy sa na golfové ihrisko úplne hodia. Takáto sekcia so stromami. Tak úplne, toto je, toto, takéto sa sem... Takéto, ozaj. Môžete mi napísať do komentárov. Môžete. A musíte. Ale nie, nikto nič nemusí, to si sa pamätajte. Nikto nič nemusí. Takže môžete mi napísať do komentárov, že či ste boli už na nejakom golfovom... minigolfe. Či ste už boli na nejakom golfovom minigolfe? Áno. Tak. To mi môžete napísať do komentárov. Ja si to rád prečítam a s hrdosťou vám na ne odpíšem, že ja som nebol ešte žiadnom na žiadnom minigolfe, ale veľmi by som chcel ísť. Veľmi by som fakt chcel ísť, ale sem sa to nedá dať. To si robíte srandu zo mňa. To je čo toto? To je nejaký hlíst. Tak, sem pridáme pár hlístov. Sem. A on, ďalšia vec, že keďže nemám mobil, tak si nemám ako merať čas, no. Takže tak by som to vysvetlil, takže ak to bude tak moc krátke alebo moc dlhé, tak sa nečudujte, ale viete, ako sa hovorí, dovtedy budete chodiť s krčohom po vodu, kým sa vám nerozbije. To sa sem cise vôbec nehodí, ale je to dobré príslovie. Pravdivé. A štatisticky dokázané. No. A ešte, čo by sa, viete, čo by sa mi sem páčilo dať? Vodopád, môžeme si postaviť vodopád. Už my sme tu ešte nestavili vodopád, čo? Ja som to vedel. To treba zmeniť, ľudia. Tak, postavíme si vodopád, náš prvý mini vodopád. Nie, pozor kamarát, pozor. Tam je stavý pozor, hej. No, postavíme si náš prvý mini vodopád. Asi nejaký takýto veľký. Čo chceš? Čiže dobre. Tak, asi nejaký takýto. Sice som ešte RCTčku, vodopád, ako stával som. Ale nejak mi to nešlo. Zootikon je to ľahšie. Myslím, teda, dúfam. Myslím, teda som. Áno, tak. Prečo nejdeš? Vysvetlíš mi to? No. Za to, tyhoj, to je špatné. Ale nie, vyzerá to celkom zaujímavo. Vyzerá to celkom zaujímavo. Hodíme sem. Zase niečo pokazené, čo už počujem to síčanie. Špocujem to. Ja toto najprv dokončím. Nie, to nemôžem nechať tak. Čo síčí? Toto síčí? Nie. Jaj, dobre, že to sa nám kazí. Áno, choď to opraviť, kamaráte. Ideš, ty si frajer, ty si počúvame sem. Aj toto už môžeme otvoriť, ja či som sa zľakol ten disk. No aj keby bolo v 3D, tak mi to preletí hlavou a vyletí to obličkami. Choď to opraviť, choď to kúknuť, hej. Dobre, zavolal som ti. Ty čo, máš nejaký problém, choď to kúknuť. Dobre, tobogány zatiaľ držia ako majú, snáď. Ty si pokazený, čo? Choď to okamžite to choď opraviť. Tu neexistuje, že by sme to... Deže? No, ty to už opravuješ? Dobre, tak to môžeme sprístupniť verejnosti. A my sme si nedokončili náš krásny vodopád, takže čo zas? No, veď za to. Je portál, to sa mi páči, že sa ukazujú tie názvy, čo sme si my dali a nie čo dala hra. Inak, s Mižuom
sa nemusíte báť. Ak sa tešíte na druhý part z nášho Double Random vlogu, tak sa tešte, pretože sme sa dohodli, že určite bude, lebo ten prvý mal úspech, takže čo sme fakt nečakali, taký úspech sme vážne nečakali. Obidva sme boli milo prekvapení. No a ak chcete, aby sme prebrali nejakú zaujímavú tému, trošku vtipne ju pojali, teda posnažili sa ju nejak vtipne pojať, tak určite nám napíšte pod toto video nám napíšte a ja si to krásne prečítam a určite to preberieme, ale píšte nejaké normálne témy, že neviem, nejaké, niečo si vy určite niečo vymyslíte, vy ste šikovní, vy to dokážete, ja vám verím. Takže určite nezabudnite napísať do komentárov, že aké témy by sme mali prebrať. Áno. Budem veľmi rád, ak sa prijavíte v komentároch. Tak. Tak, poď, ťahaj. No. Dobre. Vyzerá to dobre. A dúfam, že to bude tak, ako si to myslím, že to bude. Lebo ak tu skladám toto úplne zbytočne, tak ma šľak trafí. No, poď, tak. Ťahaj. Ťahal detko repu. Ťahal Rino zem a vyťahol vodopád. Dobre, čo? Wow, to je krásne. We are the fall. Ach, ja som to vedel, že to... Čo som tu postavil? Plnú blbosť, to mi verte. Ale nie, je to veľmi dobré, nemusíte sa báť, ja to hneď opravím. Čo? Dobre, ďakujem. Je to teba veľmi krásne, že mi opravuješ dráhy. Kto ťa prosil? Kto ťa o to prosil? Ale nie, ďakujem. Tak, my si sem postavíme, musíme si sem postaviť, to neexistuje bez toho. Dúfam, že to tak pôjde. Ja si fakt nie som istý, ešte som vážne... Toto je dobrý trápas, ešte som nikdy nestával. Nie, to je tiež blbosť. Jasne, už viem. Vy, čo hráte RCTčko a smejete sa mi, že... A to musíš takto postaviť. No tak... Určite si trhajú všetci hlasy. Áno, už viem. Neviem, nemám ani potuchy. Tak na čo som sa do toho púšťal, keď to neviem? Ale malo by to teoreticky takto ísť. Ach, veď to je fyzikálna ona, dáva tomu, že to takto bude tiec voda, stajal to a kydne sem. Veď to zdravý rozum tomu káže, jau, mi strpala ruka totálne. Au. No nič, tak asi, toto si asi necháme na inokedy. Ja si pozriem, ako sa vyrábajú vodopády a v budúcom dieli si postavíme vodopád. Dobre, ja sa sami ale nerujem si sramu. Ja som taký vtipkár. Trochu mi hrabe. Tešíte sa na jar? Ja úplne maximálne. Hlavne na jarné prázdniny, nech už sú jarné prázdniny. Ale to je zaujímavé, že školáci, takže ako ja. Taký školák som ja. Ale nie. Ja ako študent vysokej školy. Ale nie, nechodím na vysokú školu, nie. Sice by som chcel na konzervatórium ísť, ale asi ťažko, neviem. Vysoké školné je tam. Rôzne prehnané školné je tam a to nič pre mňa není. Dobre, postavíme si takú vec, že tieto autíčka si postavíme. Takže to otočíme a ideme. 5, asi je tam 5, nie 1, 2, 3, 4, tvarím sa, že viem, kde to, tvarím sa, že viem, čo? A môžem teda takto. No, veľmi krásne. Tak. A mohlo by to ísť tak, že... Neviem, to... Kolesa sa nenačítali. Tak, už sú načítané. S band. Bentley. Celá si vie, o čom hovorím. Presne tak. No. Postavíme si takúto trať. Áno, a ja už viem presne, ako by to mohlo byť. Ja už to mám úplne predstav... Čo?
Ja už mám úplne predstavu, ako by to mohlo byť. Už úplne vidím, už to tu. Vy to síce ešte nevidíte, ale ja už to vidím. Môžete tak tipovať, že ako to pôjde. Po A, pôjde to dole. Po B, pôjde to hore. Alebo po C, seklo mi to. Obe možnosti sú správne. A to A a C. Bčko, tí, ktorí hlasovali za Bčko, tak vyhrali 100 000 eur, ktoré ich ja nedám. Ktoré... Čo? Mal by som sa naučiť po slovensky. Ach, a to mám za slovenčiny známku, ktorá je príslušná. Bude na vysvedčení, no. Ozaj, môžete sa pochváliť, aké bude vysvedčenie. Ja sa tiež pochválim, takže bude dobré. Ale nie. Tak bude lepšie ako minulý rok, no. A to o dosť lepšie, si myslím. Aspoň teda, ja si to myslím. Neviem, ako to povedia rodičia. Budú sa určite tešiť. Je, dobré vysvedčenie máš, super, jo. Dokázal si to, dostaneš facku. No, ale nie. Vážne, napíšte mi do komentáru, aké máte vysvedčenie. Ja si to rád prečítam. A poviem vám, ako študent, že dobrý ste. Si ste zabili toto. Si zabil. Kolekci, to mi si dobre dal. No. A postavíme tu nejaké pásovnice. A to je ako pásovnice. Mali ste už pásovnicu? Ja tiež nie. A tí, ktorí mali, tak to ma mrzí. Úprimnú sústrasť. Tak s týmto sa nežartuje. Počúvaj, Rino, mal by si sa krotiť trochu. Už ti moc, už ti uniká ti moč. Čo? Už to je. Ale nie, už by som sa mal venovať RCTčku, takže postavíme si túto pásovnicu si sem postavíme. No a tak. Veľmi zaujímavé toto. Takéto tvary tu, čo tu dávam, to je sila. To som ešte nevidel toto. Úplne to dávam. Úplne to dávam, šoko. Ale nie, je to veľmi, no ako veľmi pekné, to mi sa to páči. No nie! Fú, som to skoro dal. Tak. No krásne, no ja si myslím, že sme to dobré. Dobre. Mne sa to veľmi ľúbi. A toto sme dali teda, no. Toto sme teda dali teda. Hej, fakt, akože super. Fakt, akože nemám slov. Ale nie, tak ak sa toto podarí tak, ako ja chcem, tak to budem frajer teda. Lebo musíme toto vyviesť ponad toto. Takže bude to asi nejak... Že čo? Takže musíme schodisko dať. To bude veľmi zaujímavé, ako dám schodisko. Ste stavali schody, ale myslím v skutočnosti. Ja tiež nie. Takže určite poznáte ten pocit, keď sa vám schody pokazia. A vy musíte všetko začať odznovu. A je to taký krásny pocit. Nič krajšie nie je to. Nie je to nič krajšie. Toto som nechcel spraviť. Áno. Tak, ešte musíme sem povedať. Ako sa bude volať táto dráha? Môžete napísať do komentárov. Už som vám dal toľko úloh, že to není ani možné. Ale ja si ich všetky pamätám. To som frajer, čo? No. Určite, to si ja len hovorím, že si to pamätám. A na konci dielu... čo to bolo? Čo som to chcel? Čo? Úplne vôbec si nebudem pamätať, to som si určite istý. Určite som si istý, to som zabil teraz. Áno. Takže mi určite napíšte do komentárov, že ako by sa mala volať táto dráha. Hovoríme o tejto dráhe, nie o tamtej dráhe, ale o tejto dráhe s týmito autíčkami. Takže určite mi napíšte nejaký krásny názov. Ako by sa mohol volať tento autodromec? Čo robím? Som frajer, držím myšku jednou rukou, čo? Ce. Ale nie, určite ste skúšali držať myšku počítačovú dvoma rukami. A nevravte mi, že nie. Kto sa prizná, dostane nič. A kto sa neprizná, dostane nič. To, čo tu ja staviam, to... Ce. To by architekti boli na mňa hrdí. To ale vážne, čo to tu staviam.
som ešte nevidel takéto niečo. Ale to sa nie je možné. To je riadny labirint toto. Ale už viem presne, ako to bude. Už viem presne, ako to... Pú. Nie, tam som nechcel. A dúfam, že sa tešíte, že ďalší diel... Nebo... Vidíte, už som si akorát spomenul to, čo som ešte na začiatku chcel povedať. Ďalší diel, teda tento, je až po týždni. Za to sa vám ospravedlňujem, ale v škole, keďže je polročné vysvedčenie, som mal toho fakt, že veľa. Ale vážne, to môžete mi veriť, že som mal toho ozaj veľa. Chcel som si pekne známky doupravovať do takých pekných tvarov. Modré, čože? Takých pekných tvarov a myslím si, že sa mi to celkom podarilo. Takže som na seba hrdý. Vážne, ako som dobre dal. No. Takže mi napíšte, aké ste mali významky. No. A budeme všetci šťastní. Ja som mal takto. Už som to vravel, takže už to nejdem znovu opakovať. No, neviem, asi tento diel, neviem. Tento diel budem upravovať v Sony Vegas, takže to bude veľká sranda. Ešte som tam v živote nerobil. Takže budem rád, ak tento diel dneska uploadnem na YouTube, pretože asi si budem YouTubeom pomáhať. Nejaké tutoriály si kúknem, ako sa strihá, ale tak viem, ako sa strihá, no aj označím S-ko, strihnem, vymažem, delete, zračím tam delete a ideme ďalej, nie? Dobre, myslím si, že v budúcom dieli si pozriem, ako sa robí ten vodopád, osvetlíme si tento chodníček, pretože odtadial to asi nemáme takto pekne, toto osvetlíme takto, tuto, toto osvetlíme tuto, ale môžeme sa pozrieť na mapku, tuším, tu je niekde mapka. Nie, to je blbosť, dobrá. Kde je mapka? Ach. Nie, toto nie je mapka. A toto je mapka. Vidíme, že toľko to už máme zastávaného. A ešte toľko to veľa nám ostáva, takže máme čo robiť, ľudia. Takže ešte raz, napíšte mi, že ako by sa podľa vás mala volať táto autodraha, alebo čo to je. A taktiež mi napíšte, že čo by sme mali s Mišom prebrať v druhom Double Random vlogu. Nejakú dobrú tému napíšte, my sa už snažíme nejak vtipne pojať a ako poznám Michala, tak aj tak mi bude robiť zle, takže nepreberieme nič, ale nie. Fakt budeme sa snažiť to prebrať, a aby sa vás to trochu zaujímalo, pretože to bolo úplne randomné. A... Tak, dobre, ja si myslím, že pre dnešok sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám dnešný diel páčil po dlhom čase. A tešte sa na ďalší diel. Taká klasika, lajkujte toto video, ak sa vám páčilo, ak sa vám nepáčilo, dislajkujte. A ak sa vám nepáčilo a dislajknete to, tak mi prosím napíšte prečo, aby som vedel, ako to mám zlepšiť to video. A keď si ho aj pozriete, tak buď dajte dislike, alebo dajte like, alebo napíšte, čo by som mal zlepšiť a tak, pretože najmä tomu je tam 80 pozretí, čo som fakt veľa teraz povedal, je tam 50 pozretí a poviem tak do 10 lajkov a sem tam jeden dislike. Takže tých 40, 39 ľudí neohodnotilo to video. A teraz ja neviem, o čo si mám o tom myslieť, chápete? Či je to video dobré, alebo či je to video zlé. Takže to by mi vážne pomohlo, že keby ste mi napísali, že mi napíšte, že čo sa mám, ako sa mám zlepšovať, napíšte mi nejaké tie rady. OK, to už je pre dnešok asi tak všetko. Ešte raz, autodraha, názov vymyslieť, takže to vám ďakujem, že vymyslíte nejaký názov, vy ste fakt aktívna komunita. Potom ešte tá téma do vlogu, double random vlogu. Majte sa krásne, ja sa s vami lúčim pre dnešok. Tí, ktorí nemajú odber, ešte raz pripomínam facebookovú stránku a ask. Všetko nájdete v popise tohto videa. Takže sa majte krásne a čaute.